prečo si šla na túto školu? Ale tak vieš, dobré vzdelanie, sú tu príjemní učitelia, dobré obedy, dobrý bufet, proste všetko tu je super. Dobrý deň. Ako sa máte? Ďakujem. Havran, zase bez preukážky. No, ako vždy. No poď, nestihneme hodinu. No tak to bolo posledný krát. Áno. Posledný. Takže dneska si preberieme goniometrické funkcie, aj keď mnohým z vás goniometrické nič nehovorí. Ja to viem. Však nie je to už úplne jasné. Takže nebojme sa priviesť veci do extrémov a preto príďte medzi nás. Hej, tu je kúsok aorty, vidíte, to je najhrubšia tepna. To je srdce z čoho? Aj takéto zaujímavé projekty vás tu čakajú. Máte sa na čo tešiť. Nechceš zostať len pri Facebooku? Chceš ísť ďalej? Tak príď k nám. Naša vitrina úspechov. Neváhaj a príď medzi nás. Určite aj ty máš na niečo talent. Ja vás poprosím 6 hotdogov. S čím? 5 s kečupom a 1 s horčicou. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Dobrotu milujeme! Aj takto netradične vyzerá u nás hodina telesnej výchovy. Srdečne vás pozývame na Deň otvorených dverí na gymnáziu Viliama Paulínyho Tóta, ktorý sa uskutoční dňa 21.12.2012 od 8 hodiny.